Můžeme začít? Jo? Tak to, aby se lidé nepomýlili. Neblázni. Ahoj, Atilo. Ahoj, Atilo. Pojď se ťuknout se mnou. A zdravíčko. Proč jsi nedal takhle po ránu pivo taky se mnou? Tak víš čo, necítím se na to. Dám si já vodičku fajnovo a pivečko si dám možno, že večer po večeri. Piješ teda? Je, áno, tak sem tam si dám. Hlavně, keď som má prípravu, tak som si dal každý večer jedno pivečko a cítím som sa z toho dobré. Akože jedno si dám a takto. Jakože se ti líp usíná potom taky možná? Můžem povedať, že áno. Jasné. Já ti chci v první řadě pogratulovat, protože jsem si všiml, že nedávno byl uveden film o tobě, dokument, a mě v životě nenapadlo, že může mít úspěch takový dokument v České nebo Slovenské republice o bojovníkovi MMA, a ten úspěch je neskutečný. Za první týden bylo jenom na Slovensku 20 000 lidí, tisíce už chodí i v Čechách, to je pro mě něco neskutečného, takže gratuluju. Děkujem. K tomuhle úspěchu. Ty jsi to čekal, děkujem, že se to může stát? Jasně. Takže ďakujem pekne a je to pre mňa, miluješ pivo, jak to pozerám, najvác. Takže vlastne ja som toto nečakal, určite, že nečakali sme, že takýto úspech to bude mať. My sme rátali s tým, hovorím, že nech ide tam aspoň 5000 ľudí, tak bude už veľký úspech pre nás. Ale ani nebolo to gro, ale gro bolo to, že vlastne, keď Peťo natočil ten film a povedali sme, že vlastne nech sa páči to mne, týmu, kto to točil, mojej rodine, manželke, kamarátov, a to je pre mňa najvzácnejšie. A potom už bude len plus, keď tí ľudia, ktorí ma nepoznajú a chcú ma poznať, že budú mať z toho dobré pocity. Takže vlastne zatiaľ len dostávam brutálne pozitívne správy, že proste, že cítím, že tí ľudia to precítia a vlastne, že som šťastný, že môžu z toho vybrať, čo vedia, a také môžem brať, že aj také motivačné, takže super. Mně se to moc líbilo a to přitom se moc nevyznám v MMA. Takže to je dobrá zpráva pro tebe. Ale některé věci jsem se nedozvěděl z toho filmu a zeptal bych se na ně taky. Ale možná budu drzej někdy, nevadí ti, že budu drzej. Tak dostaneš jedné ze zadu. Právě, to se trošku bojím. Ale mě teďka... Tak když tak těma hodinkama ne, když tak druhou rukou. Hned začnu drzou otázkou. Napadla mě teď. Hele, ty máš strašně zvláštní uši. To máš jakoby profesní deformaci z toho svého zápasení. Ne, jako, že to je normální otázka, to vůbec nic se není. To drzí, jo? Ne, vůbec, to pak to patří k tomu. Takže na to se ti lidi ptají. No jasně, pýtají, ale vlastně ti lidi, kteří mě nepoznají a takto, tak uvidí tyto uši a myslí, že mám nějakou chorobu. Ale to vůbec není tak, to prostě jsou také klasické zápasnické uši. Vlastně to je, znamená, že já jsem mal někdy také pěkné, krásné uši, jak ty. Jsi první člověk, který mi v životě pochválil ucho. Já ti závidím, ale nevadí, já už mám tyto mutanty. Mně se líbí ty tvoje, no tak jak to vzniká? Ale chyc to, zatlaš to. Ty krávo, tak to je nechutný. Ale no. Tak to je nechutný, máš takový svaly na uších, jo. Ale nie, tak jak to vznikne, prosím? Vznikne to tak, že vlastně to je chrupálka, toto máš, vidíš, to je chrupálka a to je také mekučké. A keď tuto mekučku chrupálku, keď dostaneš na to hlavičku, například při zápasení velakrát hlavičku alebo úder, tak ta chrupálka se troška zlomí, takže se to otvorí a nateče krv. No. Krv do toho a tím pádom sa to napuchne tak veľká, je tam krv a tie prvé, tie začiatky sú také mekučké, veľakrát to aj chalani dajú vyťahnuť inej striekačkou, ale vlastne to srdce hneď pumpuje tam naspäť ten krv, potom sa tam to stuhne a proste preto je také tvrdé. Ale vlastne nepraktické už kvôli tomu, lebo nemám to také krásne, mekučké, jak ty. Už mne nevádi do rozpaku, prosím ťa. Také mekučké, ale vlastne to už je taký celok a tým pádom je nepraktické, že sa to už trhá to celé. Vieš, že proste už nemá takú ohybnosť a zasekne sa do klietky a odtrhne sa mi, vieš, takto. Když o tom mluvíš, tak já jsem nedávno v tomhle svém pořadu měl pana doktora, neurochirurga, tady slavného v České republice, se jmenuje se Vladimír Beneš. Okay. A on mě vyprávěl, že třeba je zásadně proti tomu, aby mladí lidi hlavičkovali při fotbale, že každá hlavička je vlastně špatná do budoucna. Co teprve teda ten váš sport, jako bereš to taky, že
prostě bohužel možná jednou budeš mít problémy, že budeš nějaký dementní kvůli tomu, že dostáváš 20 let nebo 30 let, že dostáváš bomby do hlavy. No, jasně. Jak k tomu přistupuješ? Takže vlastně každý jsme jiný, každý má rád jiné športy, každý je v čem dobrý, každý miluje to svoje. Tomto souhlasím určitě, co povedal pan doktor, že té hlavičky určitě má nějaký otras, to, ten člověk mozku a určitě není to zdravé, takisto je u nás šport, tiež dostávam nejaké bomby do hlavy, nie je to zdravé, ale toto patrí k tomu športu. Ale takisto, jak boxujeme, v tom je to rozdiel, že vlastne vo futbale môže viackrát má tú hlavičku, jak ja dostanem na tréningu do hlavy tú bombu. No ale zdaleka to nie je taková bomba tým kopačákem. Áno, áno, ale môže, jasné, že je, veď keď predstav si, že Cristiano Ronaldo dá penáltu a presne ti trafí do hlavy. No tak a kdyby horší, si dal kolenem do lepky, tak co? Veď, tak sa ti otvorí možno, že koža, ale tá rana, tá, čo je, ako sa to volá, že vlastne tá razancia je väčšia podľa mňa z tej penalty, jak ste z tomu úderu. To k tomu nevěřím. No jasne, že áno, ale vlastne, ale my sme na to pripravení športovci, my vieme, že vlastne do čoho ideme, vieme, že proste v tomto je ešte rozdiel, že veľa ľudí myslí, že sú nejakí dvaja, nejakí primitívi, čo sa tam márujú, alebo sa bijú, ale my sme pripravení dvaja atléti oproti sebe a vieme, na čo čakáme, vieme, čo sa musíme ohýbať. Môžem, že ja nechcem ísť boxovať, tak ho idem hneď do klinču, chcem ho dať na zem, chcem s ním zápasiť, takže to je taká, že hra, že proste môže tam špekulovať. Ale jasne, že má pravdu pán doktor, že je to nezdravé, veď to je normálne, ale čo je zdravé? Toto je nezdravé, keď vypieš ja si dám maximálne dvě, prosím. To je zdravé, OK. Ale no, keď si dáš tomu panáka, už to je nezdravé. Takže panáka si nedám. Pán doktor, vieš, môže povedať, že dáš a potom budeš ošálený, takže... Takže to vnímáš jako nějakou daň, kterou platíš. No jasné, všetko, za všetko musíš platit nějaký. Musíš chodit nějaký kontroly, třeba právě s mozkem, s hlavou, jestli se tam něco neděje špatného. Vtedy, keby mám nějaký ťažký knockout, alebo takto, keď som nějaký vypatý na nějaký pár sekund, tak určitě, že ano, nějakou kontrolu, lebo ten moment nemůže prísť na teba, že nemáš nějaké problémy, ale možná za týždeň budeš mať problémy. Ale tak nie, nechodí vám takto po tréninkoch, alebo takto. No. Tak doufejme, že se nic nestane, že v 50 začneš být blbý. No. Ale jak jsi říkal, že lidi mají často představu, že se perou dva primitivové, tak to já si doopravdy nemyslím. Za prvý proto, že znám osobně, mám souseda Hášu Hammerschmida, okay, takže se s ním trošku znám. Znám se trošičku s Denisou Procházkou, okay, to jsou oba dva chytrý kluci. Yes. No a viděl jsem dokument o tobě a ty seš nejenže strašný sympaťák, ale na rozdíl třeba od toho Procházky nebo od toho Háši, ty ještě působíš jako úplný svatoušek. A já si právě říkám, jestli to není práce režiséra, jestli trošku jakoby netají nějakou tvoji odvrácenou tvář, protože co jsme nalhávat, Háša Hammerschmid i Denisa ve svém mládí byli divocí, že jo? Oba dva se dostali do nějaký potyčky jakoby se zákonem, ale ty vypadáš jako ten nejhodnější člověk, který by v životě nikomu nestřelil vlásek, který by se v životě neporval na ulici. Je to pravda, nebo to je filmová licence tady? Ne, to vůbec není filmová licence, já jsem se naozaj v životě nebyl na ulici, nemá jsem žádný konflikt a já jsem taky to od malička, prostě stále jsem byl usmiatý, pozitivní energii, milujem pozitivní energii a stále jsem to bral tento šport jako moju robotu, moju cestu k tým cieľom, tým mojim snom, že kam sa chcem dostať. A vlastne ja stále som sa vyjadril, vlastne, že ja som frajer tam, kde musím byť frajer, a to je klietka, žiniek alebo ring, kde práve zápasím. Takže nie je to machrina, že idem na tréning, natrénujem sa a idem na diskotéku a pobijem sa tam, alebo dobijeme dvaja nejakých ľudí, ale proste to je moje, že vlastne odtrénujem a cítim sa, že mám na to, tak idem sa vyskúšať a ukážem sa tam. Tak vlastně napadla jedna otázka. Co to máš za kérku tam? Já jsem si v tom dokumentu všiml, že ho líbáš. Takže to je Ježíš. To je Ježíško, ano. A právě to proto Ježíško, lebo vlastně už jsem mal, to bylo asi rok 2008, když jsem si dal 9, když jsem si dal vytetovat. Nemám žádnou tetováčku zatím, ani si nechystám. Ale právě proto Ježíša, lebo já jsem verný, jedna věc. A veria si. A
druhá vec je vlastne, keď idem do klietky a keď zavrú tie dvere, tak na nikoho nemôže človek spoľahnúť, len na sám seba a na Pána Božka. Takže vlastne preto je tá viera. A teraz nehovorím, že nie každý musí veriť alebo niečo, každý sme iný, každý má inú vieru. Ja vôbec neriešim nikoho, jasne. Ale to je môj názor osobný a ja to cítim, tak preto to tam mám. Takže ty si od malička chodil buď na tréninky nejakého zápasu, později karate, a nebo si chodil do kostela s rodičima, jo? Nie, ja keď som bol malý, tak som jasne chodil som do kostola, mám príjmanie, toto všetko mám, ale vlastne ja nehovorím to, že som veriaci, mám Ježiša a každý deň som v kostole a modlím sa, lebo není o tom, že koľko kto, koľko krát chodí do kostola a počúva farára, ale jak to má v sede uložené hlave, ja napríklad každý deň modlím, keď sa idem spať, lebo bez toho by som nevedel zaspať, poďakujem za každý deň a poprosím, nech bude krásny deň ten ďalší, takže ja mám takú, taký rituál vlastne a som šťastný z toho a to je môj pocit. A to říkáš otčenáš nebo improvizuješ a pokaždý děkuješ mám, trošku jinak? Mám aj otčenáš a mám také vlastné modlitby, čo ja používam. A to je tajné. Dobře, nechám to bejt. Neministroval si někdy v kostele třeba? Klamal by som, možno keď som bol malý, ale neviem, to neviem, lebo chodil som, keď som bol malý, tak stále bratom som museli sme chodiť, to bolo povinné, každú nedelu sme chodili, ale neviem, či som ministroval. A tebe to bavilo? Chodiť do kostola, to bolo to povinné, takže museli sme ísť, išli sme o 10. ráno do kostola, vydržali sme tam hodinu a išli sme domov sa naobedovať, takže to bolo také, že sme museli ísť, keď som bol malý, takže... Gabčíkovi, áno. A to bylo slovenský nebo maďarský? Tamše, svatá? Maďarská. Maďarská? No, maďarská, lebo vlastne tam v dedine všetci 90% ľudí, 95% ľudí rozpráva po maďarsky, lebo strašne blízko sú tie hranice maďarské a tým pádom aj bola tá maďarská škola, potom aj slovenská škola a ľudia medzi sebou rozprávali len po maďarsky. A jak som sa dostal do Trnavy, tak už som viac menej nekomunikoval s nikým po maďarsky a už som viac menej som sa naučil lepšie po slovensky. Dneska žiješ v Trnavě? Áno. Nicméně, když sa niekto zeptá, co si, jestli Slovák nebo Maďar, tak odpovídáš jak? Tak odpovídám tam, lebo to je tiež častá otázka, tak stále poviem, že lebo u mňa je to ťažké. Ja keď idem do Maďarska, tak Maďar hneď vie, že som není ich, ináč mám tu reč. Ja proste poviem, že ja som Slovák a keď idem do Bratislavy, tak ten Slovák povie, že som Maďar, lebo hneď vie, že neviem rozprávať. Takže vymyslel som na to, že ja som na Slovensku žijúci, po maďarsky rozprávajúci Žitnoostrovčan. A Žitnoostrov vlastne tá, kde je Gabčíkovo vodné dielo a takto, to je Žitný ostrov. Dunajská streda. Áno, takže presne takto som to definoval. Tam sa znarodil vlastne Dunajská streda. Lebo som taký bastardes a to je tak, naozaj idem do Maďarska, tak hovorím, to je Slovák, tak aj na mňa pozerajú a v Bratislave som Maďar, takže takto. Třeba u nás v Českej republice je populárna spievačka Eva Farná a ta má štěstí, že je vlastne Polka. Takže zasáhla oba trhy. Vlastně zasáhla tři země. Je úspěšná v České republice, na Slovensku i v Polsku. Okay. A to mě napadá právě otázka, jestli to jakou popularitu máš, zvlášť teda v posledním čtvrtroce na Slovensku a v České republice, tak jestli se to odráží i v Maďarsku, jestli i tam si vlastně hvězdou. Vlastně na Slovensku Čechách, to je super, brutál a já vůbec nerozumím, že či Slovák, či Čech. To je veľmi základná vec u mňa, že proste stále poviem, že spolu sme najsilnejší, lebo to berem jak jedno celok žádne, že Slovák, Čech, toto, lebo ja sám vím, že čo som. A vlastne u Maďaroch nie, lebo vlastne už tam nechodievam, už tam nie som často, ale na začiatku mojej kariére som bol brutálne populárny tam, lebo tam som vyhral tie majstrovstvá Maďarska 14-násobný v tom Kempo karate, tam som začal kariéru MMA, a tak všetko sa tam začalo a zrazu sa to stoplo a už tí ľudia nevedia, že proste podľa mňa, že kto som alebo tak. A co vlastne znamená Attila? Jaký má význam to jméno? Veď Attila je normálne maďarské meno a vlastne všetci to milia, že nie že milia, ale Attila ten Hun. To bol Hun, vlastne Istanuštoro po maďarsky, neviem čo to je po slovensku, som to zabudol. Ale vlastne bojovník z minulosti, z histórii a tak padlo na mňa to meno, že Attila, ale rodičia nedali mi
to meno preto, lebo Attila bol huná bojovník, ale proste úplne spontánne a to sa už vyrysovalo, že tí ľudia to dali dokopy, že preto som asi Attila. No, ja som sa díval do encyklopédie a dočetl som sa, že význam je tatínek, vlastne malý otec, že Attila znamená ve svém úplne pôvodu toho slova. To som nevedel. Takže napríklad. Ty si teďka tatínek. No, takže tatínek. Jsi měsíc tatínek Attily. Koliká ty Attila je to vlastne v řadě, takže ty seš Attila, synáček Attila. A to je celé, lebo ja sem volám otca, to je Ladislav a môj brat je tiež Ladislav po otcovi. Ja som povedal, že vlastne keď budem mať syna, tak určite bude sa volať Attila. Tak to aj stalo. A tvoje príjmení niečo znamená v maďarštine? Moje príjmení, akože počkej, to nechápem. Jestli to niečo znamená v maďarštine, vek? Ja vek, nie. Nie, myslím, že nie vek. Neznamená ani doslova, aby som to nevedel prekladať, takže nie, Attila vek. Akože vekovcov sú veľa aj u nás na Slovensku, ale nič to akože neznamená. Znamená Attila vek. Ještě jednu drzou otázku, tak zase mě nespíš udeřit, kdyby tě to vadilo, ale při sledování toho dokumentu jsem si všiml, že jedete někam na trénink a pouštíte si nahlas v autě nějakou romskou muziku. Okay. A v tu chvíli jsem si říkal, hele, on je vlastně asi Rom? Protože takhle tam jako si tancuješ skoro jasne, u toho, posloucháte nějakou cigánskou muziku. Takže nejsem Romák. Neumíš romsky. Ne, jsem Romák, ale keby som Romák, tak se nehambím za to určitě. Ale to je otázka, že vlastně už jsem to velakrát dostal, že nějaký cigáni a toto a toto a vôbec to neriešim. Ale pustím vám tú pesničku, lebo vlastne je to po maďarsky a je to taká moja hymna, keď sa idem zabaviť alebo takto s mojimi kamarátmi, tak tú pesničku dávam a tak všetko hory, všetci máme nohy hore, takže teším sa z toho a presne preto patrilo tá hudba tam, že... Počkej, zaspíjem mi kúsek, refrén. Počkaj, jak segiň vaďok, segiň, tak si let. No to je ono, a co to znamená? Segiň vaďok, to je, že akože doslova, to je úplne ináč to znie, že segiň vaďok, to znamená, že som chudobný, narodil som sa ja chudobný. Že moja baba, najlepšie zlaté baba, alebo také čardáska, jak by som povedal, také na zábavu. To si najdu na Spotify, to je moc hezká písnička, som chudobný. Já nevím, když ti bylo třeba 18, 19, ještě jsi nebyl profesionál, tak čím ses chtěl živit vlastně? Ne, vlastně som aj sa vyjádřil, že já som není z bohaté rodiny, ale moji rodiče mi dali všetko, čo som potreboval. Najlepší rodičia som mal, aj mám, čo môžem prijať a mať. Nemal som žiadne nejaké konexie, že by ma dali tam, aby si vyhral, aby uprednosťovali ma. Takže všetku tú cestu ja som sám musel vydrieť s mojim tímom. A vlastne to bol môj sen, že keď som bol malý, veď videli si, že otec hovorí, že nebol som nejaký šikovný, alebo že talentovaný, alebo takto. Ale pomaličky som sa dal do toho tak, že už ma to aj začalo baviť, keď som mal takých 13-14 a už mi to išlo a už hovorím, že to normálne by som vedel predstaviť, že by som z toho, nevedel som predstaviť, že z toho by som chcel žiť, tak to bol môj sen, že aby som žil jak profesionálny fighter. To bolo už neuveriteľný pocit, že hovorím, že toto budem, lebo nebavilo ma robota, nebavilo ma škola, ja som vyučený ako kuchár, ale hovorím, že ja nenávidím školu, keď som išiel do školy, tak hovorím, že to nechápem, že radšej idem na stavbu robiť celý život, ako keby som chodil do školy. Proste som to neznášal. A preto som aj skončil potom školu a hneď som išiel do Rakúska robiť. Ale tam bol ten životný moment, proste môžem povedať, keď som bol v Rakúsku 4 roky, hádzal som tie pytle, mechy 40 tón denne. A hovorím, teraz skončím. Ty si házal nejakú zeleninu do pytlu a na auta? Nie, takto, že bol taký pás a ten pás pustil 25 kg zemiaky do mechu. Ja som chytil a dal som na paletu. Takže tak bím. 40 tón denne. To by si dostal pruch. No, ale dobrý trénink, ne? No, nie je to dobré, keď 12 hodín to robíš 4 roky. To ti docela skazí záda, ne? No jasne, lebo to je také, že stavbári, ktorí robia na stavbe celý život, prečo sú takí chudí a súbchy a zničení, lebo sú zničení z toho, to nie je nejaký plus. Takže umiel si predstaviť, že by si tohle dělal ešte další 10 let? Takže vlastne už som tam išiel veľmi tak, že nemá som na to náladu, hovorím, že to nenávidím to. A hovorím, že bol ten moment bodový, že proste hovorím, že skašlem na tú robotu, hovorím, vyskúšam, že idem robiť MMA, mám som nejaké peniaze našporené, tam som robil a hovorím, vyskúšam to a keď mi to vyjde, nevyjde, veď to nepotrebujem rozmýšľať, idem naspäť a budem robiť a hádzať ďalej. Ale až môžem povedať, že som to vyskúšal. Ale strašne by ti to
trápilo, kdyby si vlastně musel další léta jezdit do toho Rakouska? Ale trápilo by mě to víc, že to nešiel som odtiaľ preč a ešte stále no, jsem tam a nevyskúšal. Dobře jsi to udělal. Takže to jsou tie životné kroky, že aj pretože motivujem, chcel, že aby videli to, že motivácia nie len pre športovať, ale aj v robote. Napríklad robíš tú robotu a neznášaš to robiť a máš nejaký iný robotu, čo by si chcel, tak ideš a vyskúšaš to a neusneš tu na silu robiť. Ja svoju prácu milujem, prečo môžem potkávať ľudí, ako seš ty? Dobre, ale to je napríklad, som hovoril. No, ale takovým roce 2006, 2007 to bylo velmi nepravděpodobné, že se uživíš MMA, tedy zdaleka nebylo MMA tak populární. Ale ještě 2006 ještě jsem ani nevěděl, že čo je to MMA. Jo. Takže vlastně, keď jsem dozvěděl, to bylo asi 2007 a keď někdy v Americe zápasili v klietke, vůbec netušil jsem, že čo je to, ale kúkal jsem a strašně se mi to páčilo, že... Lebo to, čo som robil Kempo Karate, troška bolo blízko k tomu športu, len to, tam boli také jemnejšie pravidla. A to bolo úplne, klietka je drsné, brutálne boli, a ešte tie pravidla boli úplne iné na začiatku, že normálne, že tie úplne začiatky, že byli sa bez rukavice, mohli trhať vlasy, mohli udierať do vajec, takže úplne primitívne, bez časové obmedzenia, že 30 minút zápas a dovtedy, kým není koniec. Takže to boli začiatky naozaj divé. To sa mi nelúbi, to bolo už také primitívne. Čiže, ja sa ho zeptám, dneska sa nesmí do vajec už? Nie, to sú normálne pravidlá, normálne ľudské veci, nesmie sa, je tam rozhodca, sú tam nejaké pravidlá. Takže nemáš podobne zdeformované vejce ako... Nie, mám 3 vajca, takže mám na rozdíl. Gratuluju. Děkuji. To si ještě nikdy nikomu neřekl, podle mě. Děkuji. Tak děkuju. Děkuju moc krát. No. Takže, ale tam je na tom zajímavá jedna věc. Ty se teda opravdu brzy vyšvihl a tehdy, 2012, když jsi získal mistrovský pás, 2013, to opravdu, to jsi byl tehdy fakt hvězda. No. Zajímavý je, že vlastně tehdy to MMA ještě nebylo tak populární, takže to zdaleko nemělo takovou odezvu. Presně. Jako přeštěr do Kim, když tady vyřídíš někde v O2 aréně, sice je to plná O2 aréna, ale vyřídíš Vémolu a najednou je takový slávy. No. Tu slávu jsi měl dostat 2013, presně, kdy jsi byl nejlepší v druhý, největší organizaci MMA vůbec. Tak právě proto to hovorím to celé, že například. Je to také brutálna čest pre mňa, že kúkam a pozerám na vlastný život, film, že to je neuveriteľné. A potom, keď to pozriem a hovorím, že to celé pozriem a hovorím, že teraz nie je ako nejaký sebecký alebo nejaký povýšenecký, ale môžem povedať, že zaslúžim to ovocie za to všetko, za tú cestu, čo som urobil. Lebo nemôžu ľudia povedať, že som nejaký výmyselník, že proste, že došiel Attila Vek, porazil Vemolu a zrazu má film a populárny a toto robia z neho majstra sveta a toto. Ale naozaj som musel urobiť tú cestu celú a niečo som dal dole na ten stôl. Takže... Ja ako úplný laik to chápu tak, že ten zápas na podzim loňského roku s Attilou byl veľmi vyhypovaný. A že opravdu to, co je největší úspěch tvýho života, to je právě kolem toho roku 2013, kdy jsi patřil mezi nejlepší bojovníky na světě. Já jsem byl top 500 nejlepší bojovníkem na 9. místě. Takže to byl troška jiný úspěch, ale jakože tento zápas, lebo je tu už ďaká Oktagonu, ďaká Carlosovi, ďaká tým ľudím, bolo to vyhypované tak, jak to bolo vyhypované, takže nikto by o tom ani nerozprával. No. Ale ten samotný úspech, jasné, že väčší, ten Bellator asi 100-krát. Nie 10, asi 100-krát. Aby lidi pochopili, tak to byla organizace Bellator, to je vlastně druhá nejprestižnější organizace na světě. No jasné, to je to gro celého. Ale emočně, že vlastně, keď jsem vyhrál Bellator, vyskočil jsem na klietku, ľudia tleskali, Američani, jak to je to, Attila, halo, balo. Ale vyskočil jsem teraz na klietku a 20 000 lidí vykrikoval moje jméno, cudzí ľudia mali slzy v očách, objímali se navzájem, takže to emoce se nedalo porovnat, že prostě to ten zážitok jsem nezažil v životě. To svědčí o tom, že fakt popularita toho sportu skutečně. To by musí být líto, že až vlastně na sklonku kariéry, protože ti letos bude 35 let. Presně. Já nevím, do kolika se dá dát vrcholově. Ale já nejsem z toho vůbec smutný, lebo
vlastne ja mám svojich zverencov, ktorí zápasia v oktagóne, takže máme tam naozaj veľmi dobrý tím a ja idem im odovzdať všetko, čo som si naučil, tú cestu im ukázať a budem s nimi. Takže ja keď skončím kariéru, tak určite budem venovať mojim chlapcom a z toho mám tiež radosť. Takže to už máš naplánovaný ten prechod do doby po kariére, kde budeš fakt jasné. Takže ja nebudem doma ležať, že ja teraz za týle vyhrá zápas, ročí a koniec, ale proste ja idem, snažím sa, aj teraz trénujem každý deň. A, no jasné, to musím, lebo by som sa necítil dobre. To je také isté, že keby ty nedáš pivo ráno, tak by sa necítil dobre, víš. Dám dvě za celý den? To, ale keby nedáš, tak sa necítiš dobre. A keď nejdem na trénink, tým pádom necítim sa dobre. Ale ešte som ťa takú dám porovnávanie, že alkoholik. Teraz neberem teba, že piješ pivo, to je normálne. Mne to nevadí. Víš, tebe nevadí otázky na uši, mne nevadí otázky na alkohol. Tak napríklad alkoholik, kto si ráno nedá panáka, tak trase sa a zlemuje. Kápeš? Tým pádom my športovci, čo robíme to každý deň, celý život, tak zobudím sa a normálne necítim sa komfortne. Napríklad dneska som netrénoval a cítim sa zle. Ale ja chodím biehať, ja to znám. Ja když nebiežím, tak som úplne v háji celý deň. Takže ja každý deň... Takže behanie nie je pivo. Dám si pivo a pak sa už zabiehať. Dám si pár piva do... Pred behaním si dáš pivo? To som ešte nepočul. Alebo po. Musíš ísť krivo musíš ísť. Zablúdiš sa. Hele, ještě potřebuji vysvětlit pár věcí. Až po sledování dokumentů o tobě jsem pochopil, že v tvým sportu MMA, nebo v tvým umění MMA, je velmi důležitý takový to, jak si koukáte z očí do očí. No to je prostě soustředění a fokus na toho celého. Ale proč je to tak strašně důležitý? Lebo pre mňa. Ty celý život svůj, těch, já nevím, 12 let, co seš profík, to považuješ za důležitou věc, no, to předzápasový čumění si do těch očí. Ale to zase rozprávám za seba, lebo některý je taky, že pozerá tam, pozerá na zem, nepozerá do očí a na zápase zlikviduje toho supera. Takže to je každého je zase individuálne. Ale já potrebujem tie oči vidieť, lebo prostě tam velmi veľa člověk veci prezradí tým s tou mimikou. Lebo vieš, že už zajtra už je ten zápas a keď mu pozeráš hlboko do očí a zamyslíš na ňu, ale stačí, keď urobí len toto, že troška alebo prehltne, alebo žmúrkne, tak už cítiš tam niečo a keď už cítiš, že OK, tak to je slabšie, tak, že proste nevydržal to, alebo niečo, má nejaké nervy, alebo niečo, ale to môže znamenať hocičo, ale ja moju psychiku tak nabudzujem, že to je len pre mňa dobré. Aha, OK, že jemu to nechutí, že ja mám na to, vieš, proste skúsim to z toho vybrať tu najviac energiu. Tak sválne si spomeň na ten svůj poslední souboj s Carlosem, na to poslední čumění do očí. Tam si zaznamenal něco, že mrkl, jak ty říkáš, nebo že ubrul trochu? Nie, vôbec. Tam som zaznamenal to, že ja som pozeral do očí a hovorím, že zajtra ťa zlikvidujem. Že proste mal som jasný cieľ a hovorím, že teraz stojím preto tu, lebo rok si do mňa rýpal a teraz ti ukážem zajtra, že kto je frajer, či frajer, ty alebo ja. A to som mu akože ukázal najavo, že takto. A pak mě teda fascinuje ještě jedna věc v vašem sportu a to je to hubnutí na tu povolenou váhu. To je 93 kg v tomhle případě. Ano. Teďka máš třeba kolik, čtvrt roku po tom zápase? Já mám takých 103 kg, 104, ale já nie som ten člověk, který sa vyzná moc nějakým chudnutím, jedálničku, taky fajnový tie kalórie rátaní a toto, že tam. Já už poznám moje tělo naozaj a každý jsme zase jiný. Toho já jsem právě četl, že ty jíš strašný prasárny, že jíš hamburgery, pici, po tom zápase vítězným s Carlosem, že prý jste si koupili v Mekáči 50 hamburgerů a 40. 40. Kolika lidí? Tu jsme seděli a já jsem zežral 10 kusů. A normálně jsem takto jsem lahol, takto a nejšťastnější. To není životospráva teda vrcholového sportovce zrovna. Pre mňa je. Pre mňa je, to som z toho najšťastnejší, že pre mňa je a nemusím brať príklad tako, že joj, tí to sú takí šalátiky, jedia. To ja som s tým najspokojnejší, tak to je základ. Ja musím byť spokojný, nie tí druhí. Takže vlastne ja to berem tak, že tá disciplína pre mňa je tá extrémne dôležitá. Ten čas prípravy, mám ten cieľ, musím urobiť váhu, tak jasné, že nebudem jesť hovadiny, tak vtedy mám jedálniček, ale tým, že musím to vydržať. Ja nemám rád ovocie, šaláty, ale
ale tak nejak pripsol som si to jedlo, že musím dať také jedlo, aby som mal z toho energiu a aby som vedel veľa trénovať. Takže teraz v tomto príprave som mal špeciálneho kuchára z Bratislavy, ktorý mi varil a väčšinou som jedol vlákninu a strukovinu, takže vlastne ani meso som vôbec nejedol. Čo to je konkrétne? Koluštenie nejaký? Nie, to sú šošovica, fazula, no, kukurica, také. No, také to niečo. A vlákniny. A veľmi dobre som sa cítil z toho, aj som bol najedený. Jo. Takže ja vlastne stále schudnem tak normálne 10-11 kg, ale s dietou, takže nie odvodňujem. Ja vôbec neodvodňujem. Ja ešte deň váženia som si dal čokoládu. Jo, takže no, žiadny lebo... drama. Nie, žiadny drama. Ja nie. A co mi zajímá teda práve den vážení, ale zápasí se až o den později. Kolik nabereš z těch 93 do toho zápasu? Například Carlos určitě nabere 10 kg, lebo on strašně veľa odvodňuje, ale Carlos... No se stačí napít vlastně? Nie, právě nie, ale Carlos podle mě, on pozná svoje tělo, on je kulturista, takže on úplně ináč vie o tom, jak já. On je v tomto extrémně profík, podle mě. Já jsem v tomto, takže na sám seba, ináč by som to povedal. Ale Carlos, můžem povedať, že mal pred dvoma dňami, pred zápasom možno 100 kg a za 2 dní schudol 7 kg. Takže on vytrápil sa možno 3 dní, ale ja som si trápil tých 2 mesiace, takže mi to nechutilo, ale furt tých 2 mesiace sa vyhodil. Mi to nechutilo, ale robil som to stále. A vlastne hneď po tom vážení musí ísť človek, keď odvodne na infúzia. Infúzia dajú a nech sa to naplní naspäť s vodou. Čo je to infúzia? Dobre hovorím? Kapačka, no infúzia. Kapačka, no. Kapačka, lebo keby napiješ, veď skúdne 10 kg napiješ, tak hneď ti je ťažko, ideš vracať, zletie, nemôžeš zaťažiť žalúdok a potom pomaličky musíš, že ideš, vypieš toľko to vody a hodinu si sadneš. A pomaličky to naplniť naspäť, lebo jedna vec, že schudneš, ale druhá vec, že musíš tu naspäť brať tú váhu, aby si nebol potom zabitý, aha, zničený, stuhnutý, aha, všetko, vieš, takže... Ale to sú ľudia okolo toho, ktorí sa vyznajú, aha, a rozprávajú, ja len vyprávam to, čo som počul, jasne, čo som videl, takže to není môj. Takže takový Carlos, říkáš, že o den později má třeba o 10 kg víc, no, a ty máš třeba o 5 kg víc? Nie, ja mám normálne, odvážim 93, ja sa idem normálne napapať, čo moja manželka urobí stále rýžový nákyp s Nutellou, tak si dám, aby som sa nacukroval a potom sa tak čerstve fajnou sa vyhodím. Vyhodím sa a vlastne tým pádom nepriberem veľa, aha, lebo nachálujem sa, vyhodím, vyprázdním sa, zase sa nachálujem, zase sa vyhodím a vlastne ten zápasu ja mám také, že aha, nastavené tak, že mám, každý sme zase iný, ja veľmi veľakrát vyhodím cikať, aha, čúrať, každú minútu, takže to mám takú nervozitu, jak by som povedal. Takže tak môžem mať na zápas 95 kg, jo, maximum. Dôležitý je, že sa ti nechce čúrať pri zápase potom. To nie, to potom už je to zablokované tam všetko. Jasne. Tam si uzlík, čš, a je. Ty si říkal, že do toho svého týmu si začnil před soubojem třeba toho výživového poradce. Ano. A pokud já vím, tak i mentálního poradce, no, jo. A dobře. Možná teďka bych se zeptal trochu na právě Jiřího Denisu Procházku. Okay. Já myslím, že ty to uznáš, že sice váš zápas s Carlosem Vémolou byl teda naprosto vyhypovaný a mluví se o něm mnohem víc, ale to, co se tady děje tiše, tak to je opravdu vrchol československého MMA asi, protože u toho Procházky se zdá, že je fakt schopnej uspět teda opravdu v rámci toho UFC. Japonsko ovládl úplně. Já za prvý se chci zeptat, jestli mu věříš tomu Jirkovi, že bude schopný teda zazářit i v tom UFC, kam jasne, se teďka dostal. Okay. Takže tomu toľko asi, že Carlos stále hovorí, že on je československá jednička, že prostě nejlepší, může být hoci čo může rozprávat, ale prostě to je jeho robota, aby to hovoril a on možno, že ani sám to neveril. Len toľkokrát to hovorí, že ty lidi tak osprostil, že už hovorí, že ozaj ty si jednička. Takže já jsem to nikdy nemyslel, já jsem stále hovoril, že aktuálna jednička je určite Denisa Procházka na tie jeho výsledky a takto. Ja ho poznám osobne, je to veľmi dobrý chalan, skromný chalan a šikovný, talentovaný chalan. Takže má určite veľký priestor na to, aby urobil veľký boom do sveta. Takže ja ho sledujem, fandím mu všetko. Ale zase to je druhá vec, že byť fighterom je veľmi dobrá vec, že šikovný a takto. Ale tá druhá strana, že musí sa človek vedieť za sebe predať. Napríklad, ale Denisa, že je šikovný, veľmi jednička Československu originálne, ale možno, že
sa nevie predať, alebo ho to nebaví, alebo neviem, nechcem sa vyjadriť, je on, či jak to má, on s médiami a toto, že proste to netlačí. Ale pri tom druhej strane, že Carlos je zápasník, ktorý môžem povedať, že 50% fighter, lebo má silnú stránku len jednu, ale to má brutálnu tú silu, tú extrémnu silu, grandem pán toto, ale neví boxovať normálne, neví kopať, čo normálny laik, čo ani nerozumíš, to on víš. Ja laik, chápu tvoje slova, takže no, je dobrý na zemi. Dobrý na zemi, najlepší, to môžem povedať silný toto, toto. Což nestačí, ale není takej úrovni bojovej, ale úrovni toho vyprávania, toho talk show je najlepší. Tak tým pádom on urobil takú bublinu z toho celého, že on je ten najlepší, vieš, s tými slovami, že bam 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 halabala, jak Conor McGregor, proste nikto nevedel o UFC, začal vyprávať, všetci vedeli o ňom a rozdiel je to, že Conor vyprával, začal vyprávať Conor, ale aj zabíjal tých ľudí a dobrých, šikovných, takže on brutálny fighter a brutálny to showman. No, tak takže to patrí k tomu, že jak som chcel hovoriť, že Procházka jednička, ale to je to, čo že okolo toho ľudia nech rozprávajú, tak musí byť aj troška show business, no, to show že business. Potenie, to je celé, že show business. Uvidíme, on je mladší než ty o 7 let, takže ještě má před sebou spoustu času. Má času, a já jsem hovoril, já jsem mu písal, držím mu palce, keby chce nějakou pomoc, zavolá mi, může jít na kem, tak to já jsem s ním velmi dobré. To je hezký od tebe. Mně šlo o to, že on na všechno jde hodně právě mentálně, on studuje ty samuraje, medituje. Okay. Ty to potřebuješ ke svýmu životu nebo ne, například ty meditace? Zase, každý jsme jiný, já jsem úplně jináš nastavený na hlavě a podle mě Deniska je úplně nastavený, já ho chápem. Tu jeho cestu, jak samuraj, toto aj ho rešpektuje, brutál, ale ja by som tak nevedel, ono má iné priority, podľa mňa v živote a ja mám iné priority, jak som hovoril, že každý sme iní. Ale ja potrebujem tiež, mám som aj mentálneho kauča, vlastne toho, s kým som robil v Amerike, keď som bol v Bellatore, Radek Ševčík, a vlastne znova som sa s ním dal dokopy a mne pomohlo brutálne. Niektorí hovorí, že to je hovadina mentálny kauč, alebo niektorí hovorí, že mentálny kauč on sám seba, že jak som prežíval život, alebo kamaráti a toto ja som potreboval, ale mne to pasovalo. Ja som s ním bol takto každý deň, skoro každý tretí deň sme, druhý deň sme rozprávali cez Skype, takže my sme prebrali celý ten zápas, tréningy, mali som úlohy, takže pre mňa to bol veľký plus. A umieš říct ten základ toho, co ti predal ten mentálny kouč? Ten nejdôležitejší pokyn? No jasné. To bolo všetko najdôležitejšie, lebo hlavné to bolo, že tie prípravy na tréningy, toto po tréningu, čo mám robiť tak a ten zápas samotný, že keď idem do šatne, už čo mám robiť v šatni, keď idem už 10-2 minúty pred zápasom, čo mám robiť, jak mám dýchať, keď idem do klietky, tak na čo mám sústrediť, tak mohli ste tam vidieť, že proste ja mám len takto oči a pozerám na súpera a ja som necítil, že niekto ma dotýka, proste ja som mal v hlave len 10 sekúnd toho samotného zápasu, čo budem robiť a nič iné. Tak proste tak som mal fum, bum, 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 našlapené v hlave a mal som úplne čistú hlavu, jak som prešiel úplne peklom a hovorím, že to je to ovoce celého. Ja ti mockrát děkuju za rozhovor, mám poslední otázku. Okay. Jak říkám, v lednu se ti narodil synáček, takže máš tak asi trochu jiný starosti. Seš si jistý tím, že tě ještě jednou aspoň uvidíme v nějakém velkém zápase? Je ti 34 let, takže je jistota, že ještě jednou se utkáš v nějakém velkém zápase, anebo už se to ani nemusí stát a ta kariéra může pomalu se přesunout k tomu trénování? Okay, takže určitě, že ano, lebo já jsem hovorila po zápase, že neskončím moju kariéru. Ale teraz vůbec nemám to v hlavě, teraz naozaj chcem užít rodinu a mám veľa povinností a toto, tak vůbec neviem to riešiť, že zápas, ale možno za 3 mesiace mi prepne a poviem, že chcem mať zápas a budem mať zápas. Takže nesľúbim, že nebudem mať zápas tento rok, alebo budem mať zápas tento rok, možno budem mať budúci rok, ale zápas budem mať určite. Bude určite. Hlavne je zdravie, nech mám zdravíčko a všetko, jak má bejt. Jak má bejt. A ideme dál. Z tebe sa stáva Pražák. Tak. Není problém. Problém. Ať se ti daří. Ďakujem. Ďakujem moc. Bylo příjemný s tebou. Veľmi málo pivečko si dal, daj ešte jedno. Kdyby jsi mě nepozoroval, tak mám vypitý, prosím tě. Díky, ať se daří. Ďakujem. Čau. Ahoj. Neblázni.